0,8 sekundy. Samozrejme, priatelia, môžeme im zamávať. Sú to špecialisti z 5. pluku špeciálneho určenia zo Žiliny. Títo vojaci plnia veľmi náročné úlohy, ale budú to mať ešte o mnoho ťažšie, pretože niektorí z nich pôjdu aj na horúcu afgánsku pôdu. Dnes o tom ešte budeme rozprávať. Výsadok sa vykonáva na osobných výsadkových padákoch vzor 80, ktorého použiteľná výška je 150 až 4000 metrov nad terénom. Maximálna hmotnosť výsadkára z výstrojov je 140 kg. Za malú chvíľu nám dopadnú aj ostatní výsadkári na trávnatú plochu Piešťanského letiska. Použijú tzv. Parakotúl, pomocou ktorého rozložia dopadovú energiu do celého tela. Sme radi, priatelia, že aj dnes môžeme medzi nami privítať ministra obrany Slovenskej republiky, pána Jaroslava Bašku aj s rodinou. A samozrejme